a ja sa priznám, že pri žiadnom čistiacom gele som takúto konzistenciu ešte nemala. Je to veľmi také akoby mazľavé. Proste keď viete, akú konzistenciu má írsky mach, tak proste toto je toto. A je to veľmi príjemné na tej pleti, veľmi dobre sa to klže. Veľmi rada mám tento produkt, už mám druhé balenie, ako hovorím. A čisté prírodné zloženie, hej, čiže ak hľadáte prírodný čistiaci gel, tak nech sa páči, bude fungovať aj pre aknózny typ pokožky, pretože obsahujú kurkumu, kurkuma je silno protizápalová, taktiež aj ten simos, teda ten írsky mach pôsobí protizápalovo. Čiže akné, pigmentové škvrny a vlastne podľa mňa aj suchá pleť. Ako ja by som toto dala určite na každý typ pleti, nefokusovala by som sa iba že na akné alebo iba na hyperpigmentácie alebo niečo, lebo fakt je tento produkt vynikajúci konzistenciou. A čo je dôležité, neostáva vám po ňom napnutá suchá pleť. Hej, toto je pre mňa alfa omega, neznašam čistiace gely, po ktorých mi tak proste napne, tak vyschne pleť, taká je proste slivečka vyschnutá. Toto veľmi pekne akože zostáva pleť hydratovaná, takže ak by ste chceli, môžete vyskúšať. Ja som s tým, že toto proste používam non-stop. Alebo ešte si to striedam s tým Haru Haru. Tieto dva čistiace gely sú pre mňa akože úplne že topky.